A s tvojou mamou som chodila do školy. Áno, na šupku ste chodili. Víš, aj toto, teda keď si hovorila, že si trochu Leni Riefenstahl, čo teraz nie je tak ako desivo, ale zase ako vieme, chápeme kontext. Áno. Tak vlastne ty si začínala s fotografiou. Áno. A moju mamu si si aj všimla niekedy vôbec, lebo... No tak samozrejme, že som si všimla tvoju mamu, lebo krásna Mária bola krásna Mária. Tak počuj, ale krásna Zdena zase bola krásna. A mama bola, že krásna Mária. Krásna Mária. Fakt? Krásna Mária. Ty si inak jediná žena, ktorá mi potvrdila to, čo mi mama povedala, že na šupke sa vtedy fetoval toluén. Samozrejme. No? Ale ja sa priznám, ja som ho nevyskúšala. Ja sa mám totiž strašne rada. Mm-hmm. Ja sa mám strašne rada a ja som dokonca ani počas šupky nefajčila. Fajčili všetci a ja som bola výnimočná tým, že ne. A ja krásna Mária, ako na tom bola s tým toluénom? Krásna Mária bola... Podľa mňa príliš eterická na to. Aha, vieš, dobre, ona dobre, je dobre, stačí, úplne okay, iný typ. No, alebo ty máš z domu inú skúsenosť? Akože už sa tomu nejak nevenuje, pokiaľ viem, aspoň slúbila teda. Ale to bol taký, to sme si raz s mamou tak na výmenu povedali, keď to je jedno. No skrátka, povedala, poznáš ten vtip, že prosím, máte toluen? Nie, a to si hovoríte lahôdky?